povedz, Pane Ježišu Kriste, Tebe to dávam, aby Ty si bol oslávený, aby Ty si budoval svoje kráľovstvo tu na tejto zemi. Amen. Aleluja. Poprosím ťa, Miro. A budeme kázať dnes o veľmi dôležitej veci, ktorým je pôst. Pretože ja som o tom presvedčený, že nie všetci rozumiete tomu, o čom je pôst, nie všetci viete, ako sa treba pôstiť a nie všetci viete, na čo je pôst. A ja vám hovorím, že ten budúci rok, dobré veci sa stali tento rok, nepopieram. Hej? Dobré veci sme dostali, nepopieram. Ale budúci rok nás čaká zase tvrdý boj, víťazný boj Ježišovi Kristovi. Čakajú nás veľké víťazstva, ale tie neprídu samé. A čaká nás rast, čaká nás zase kroky dopredu. Keď budeme sa držať tejto línie, v ktorej sme teraz, keď sa budeme držať tejto viery, ktorú máme teraz, keď budeme naďalej normálni a radikálni aj proti zlým veciam, nevyčítajte mi to, že som niekedy radikálny proti zlým veciam. Treba byť radikálny proti zlým veciam. To je normálne. Ježiš tiež, keď bolo treba, tak aj nakopal do zadku tých farizejov a saducejov. Nevyčítajte mi to. Proste treba byť, kresťanstvo je radikálne. Kresťanstvo vie trestnúť po hlave satanovi, keď treba. Kresťanstvo vie povedať pravdu, keď treba. To nie, že kresťanstvo je nejaké také infantilné, také bez zuba infantilná filozofia, tam zahrabaný v piesku som a nie. Ty si víťazný človek, ty si povolaný na to, aby si dobil svet. My sme povolaní na to, aby sme priniesli víťazstvo Ježiša Krista na Kysuciach. Sme na to povolaní. Nie je tu iná taká cirkev, ktorá by to na Kysuciach vedela urobiť. Nie je. A na to, aby sme to zvládli, na to, aby sme urobili tie dôležité kroky a tie víťazstva, na to potrebujete pochopiť dnešnú tému. Amen. Verte mi, že som veľmi rozmýšľal, ako to uchopiť, ako vám to vysvetliť. Verte mi, že veľa dobrých vecí, veľa víťazstiev ja som uchopil skrze túto tému a vy to uchopíte tiež. Pretože to máme zaslúbené a pretože to sú niektoré duchovné veci, ktoré fungujú a platia. Takže rozhodol som sa, že naštartujeme cez Rímanom 12, 1, 2. Nenechajte sa kopať do zadku od satana. Vy ho kopte do zadku. Povzbudzujem vás, teda bratia, pre Božie milosrdenstvo, aby ste prinášali svoje telo ako živú, svätú, Bohu príjemnú obetu, ako svoju duchovnú službu Bohu a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, čo je milé, čo je príjemné, čo je dokonalé. Takže z týchto dvoch veršov ma zaujímajú dve dôležité veci. Dve dôležité veci. Za prvé, čo to je, keď Božie slovo hovorí? Prinášajte svoje telo ako živú a svätú obeť.
Zaujímavá vás to, čo to je? A za druhé ma zaujíma, čo je to, nepripodobňujte sa tomuto svetu. Haló. Aj to vás zaujíma? Toto sú dve kľúčové veci, ktoré dnes musíte pochopiť. Takže, poďme ku tej prvej. Telo ako obeť. Treba tu povedať veľmi jasne a dôrazne. Nebudem dnes vyučovať o antropológii človeka, ale viete, že každý človek je duch, duša a telo. Má 3 zložky. Nie je to tak, ako sa učí inde, že telo a duša. Nie. Ty si duch. Ty si duch. To je tvoja najdôležitejšia zložka, že si duch. To, že máš dušu, to, že máš duša je čo? Tie emócie. Aj to rozčuľovanie, ktoré tu ja teraz prevádzkujem. Aj to je duša. Tvoj smútok, tvoje dojatie. To je duše. Je to v poriadku, keď máš dušu. Je v poriadku, keď máš city a pocity. To je v poriadku. A máš telo. Amen. Ale teraz. Treba veľmi jasne zdôrazniť, že telo a duša sú veľmi úzko spojené a naväzujú a sú interaktívne prepojené. Hej? To znamená, čo je tvoje telo? Tvoje telo je napríklad, sú oči. Pozeráš na nejaký romantický film, hlavne ženy pozerajú na nejaký romantický film a cez oči a duša je rozcítená a slzičky začnú sa tlačiť do očičiek. Amen? Je to tak? Býva to tak? Býva, pretože telo a duša sú prepojené. Počuješ niečo veľmi dôležité. Počuješ smutnú správu. Počuješ, už je čo? Telo. Ty počuješ smutnú správu. Zomrel ten a ten príbuzný. A okamžite reaguje tvoja duša ako smútkom. Rozumiete? Takže, ešte raz. Nebojte sa, nebude dnes vyučovanie o antropológii. Telo a duša sú spojené. Veríte tomu? No to je veľmi dôležité poznanie. A teraz... Dôležitá vec. Telo a duša musia sa dať do podriadenosti tvojho ducha, tvojho znovuzrodeného ducha. Lebo tvoj duch, keď si prijal Ježiša Krista, je znovuzrodený. Tvoj duch má kanál do neba, má inšpiráciu z neba. Tvoj duch reaguje, keď počuje kázané Božie slovo. Tvoj duch reaguje vierou, tvoj duch reaguje láskou a všetkým tým, čo je v duchu. Amen. A teraz je absolútne dôležité. Buďte tu, lebo to je absolútne dôležité. Tvoje telo a dokonca aj tvoje duša, tvoje pocity musia byť podriadené tvojmu duchu, pretože nech tvoj znovuzrodený duch určuje tvoj život, tvoj znovuzrodený duch. Nech dokonca určuje aj tvoje pocity. Je napísané v Božom slove, že nepohne ma to, čo vidím, nepohne ma to, čo počujem, ale čo? Božie slovo, ktoré je v mojom srdci. Takže, veľmi často, niektorí ľudia prezentujú svoje pocity, svoje duševné pocity ako vedenie Svätým Duchom. Ja keď to počúvam, tak sa len... OK. Prečo? Sú napríklad duševné prorokovanie. Veľakrát som to videl. Veľakrát som videl ľudí, ktorí sa modlia za iných ľudí a veľakrát som videl ľudí, ktorí prorokujú nad inými ľuďmi a bolo to z duše. Nebolo to z ducha. Jednoducho, tí ľudia majú svoje pocity a oni si myslia, že tie pocity, ktoré majú, že to je vedenie Svätým Duchom. No nie je. Dokonca sú duševné kázania Božieho slova. Duševné kázanie nie je to, že ty tam dáš kúštik emócií, ale duševné kázanie je to, keď chceš skrze nejakú kázeň niekoho ponížiť alebo, manipulovať.
Sú aj také kázne, kde sa skrze kázne manipuluje, no sú. Nech sa mi to nikdy nestane. Ja vás budem viesť vždy. Budem vás manipulovať, ale tak, že vás povedem ku Ježišovi Kristovi, nie ku mne. Amen. Takže sú duševné, celé náboženské hnutia sú založené na duši. Aký pekný stromček, aké pekné stromčeky majú v tom kostolíku. Akú peknú výzdobu. Pozerali ste tu Urbit et Orbi z Vatikánu, tie chorály, počuli ste to? Tie nádherné chorály a to výzdoba. A prídeš do tej Sixtínskej kaplnky a tam tie malby toho Michelangela, úžasné, ty padneš na zadok, ale tvoja duša padne na zadok. A na tomto sú založené všetky náboženstva. Pôsobiť na tvoju dušu. To je úžasné, to je pekné, to musí byť od Boha. No nemusí. Nemusí. A teraz, čo je cieľ pôstu? Matúš 26:41. To bolo také intro. Matúš 26:41. Rada. Dal som si dnes trošku viacej času, pretože by som sa chcel aj modliť potom na konci za niektorých z vás. 26:41. Hovoríme stále o dvoch veľmi dôležitých veciach, čo je duša a duch. Amen. A 26:40. Bedlite a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Kde sú, čo si myslíte? Pardon, kde sú pokušenia? No v duši, samozrejme. Aké pokušenie? Keď budem primitívny, aké pokušenie? Napríklad sexuálne pokušenie. Pozeráš, to je pekná žena. Hej? No a to cez čo? Cez telo, cez oči to vplýva na tvoju dušu. To musím mať. No upadajú takto muži a ženy do pokušenia? No upadajú. Netvárme sa, že sme už v nebi. Nie sme ešte v nebi. Bdejte a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Duch je síce ochotný. Ako je to v roháčkovi? Daj mi roháčka, prosím ťa. Hotový, áno. Duch je hotový. Aký hotový? No keď je znovu zrodený, tak je hotový pre večnosť. Hej? Duch je hotový, ale telo je slabé. Telo je slabé. Telo je slabé. Haló. Aj moje telo je slabé, aj tvoje telo je slabé. Telo každého človeka je slabé. To nie je, že výnimka. Aj telo Arnolda Schwarzeneggera je slabé, no by ste sa divili. Aj on má nejaké nemanželské deti. Chápeš, pre mňa nie je silný chlap ten, ktorý zdvihne 200 kg. Pre mňa je silný chlap, ktorý povie pokušeniu nie. Môžeš zdvihnúť aj 500 kg, mne to je jedno. Pre mňa je dôležité, aký si silný v duchovnej oblasti. Ako máš pod kontrolou svoju dušu. Môžeš byť silný ako Herkules, ale keď slintáš za každou ženou, tak u mňa si chudák. Si chudák. Takže duch je OK, ale telo je slabé. Duch je znovu zrodený. Duch dostal nový život. Zoe. Od Ježiša Krista. Viete, že existujú dva druhy života v Biblii? Je bios, je tvoj biologický život, keď ješ, spíš a tak ďalej. A potom je zoe, to je večný život. Normálne Biblia pozná pojem večný život. To je zoe.
Ty si prijal Ježiša Krista a tvoj duch sa znovu zrodil a má večný život, má Zoe. Amen. Takže ty žiješ a teraz. Je veľa kresťanov, ktorých duch síce je znovu zrodený, prijal večný život, ale žijú stále pod vládou tela. Tvoj život riadi telo. Sú takí kresťania? Sú. Sú takí kresťania? Nechcete, aby sme tu urobili zase tréning. Amen. Musíte spolupracovať so mnou, lebo sú takí kresťania? No sú. Sú. Proste je znovu zrodený, ale jeho život je stále riadený telom. Ako sa napríklad prejavuje taký kresťan? A mne sa chce ísť na zhromaždenie, a mne sa nechce. A mne sa chce modliť, a mne sa nechce. Si úbožiak, lebo stále si riadený telom. Niekedy je to také ťažké, hej? Nie je pre mňa úplne jednoduché. Keď niekto mi napríklad povie, no ty si sektár, tak trošku ťa to zamrzí. Ale pochop, že tento tvoj pocit, Satan to práve preto vyslovil skrze nejakého človeka túto vetu, aby zranil tvoju dušu. Zámerne. Rozumieš? Satan si používa ľudí, aby ťa zraňovali. A keď ty si telesný človek, tak ťa dá dole aj to, že ťa suseda nepozdraví. Ja nechcem žiť, suseda ma nepozdravila. No tak. To je oblasť tela a duše. Amen. Je telo a duša spojené? Je. Ako sa ešte prejavuje telesný človek, telesný kresťan? No ja potrebujem ženu, potrebujem. No tak sa ožeň. A ja cítim, a ja necítim, a ja... Človeče. Nechcem to dehonestovať, pretože všetci sme ľudia. Dokonca aj apoštol Pavol bol človek, bol chlap. A čo apoštol Pavol hovorí o tomto svojom boji? O tomto svojom boji tela a ducha. Hovorí o tom apoštol Pavol? My si to nájdeme. Rímanom 7:24. Nemyslíte si, že apoštol Pavol bol vyčlenený z toho? Poviem vám, že nikto, žiaden človek z toho nie je vyčlenený. Dokonca ani Kristus z toho nebol vyčlenený. Aj Kristus žil v tele. On vie, čo sú to mať také pokušenia, ako máš ty. On to vie. On ťa chápe. On tomu rozumie. On mal presne také isté, ako máš ty. Rímanom 7:24. Ja úbohý človek. Ja úbohý človek. Povedal o sebe kto? Apoštol Pavol. Kto ma vytrhne z tohto tela smrti? Pavol si hovorí, čo som to ja za chlapa? Viete, ale on mal trošku iné problémy, ako máte vy. Keď on vypočítava, že 2-krát či 3-krát som bol kameňovaný. Haló, viete, prečo kameňovali kedysi ľudí? No, aby ich zabili. To bola exekúcia trestu smrti. A teraz si predstav ti, že ťa tam vedú. Minulé na kanále 1 som videl prvýkrát v živote, ako kameňujú ženy. Aj dnes, tam niekde som to videl a som bol zdesený. V Afganistane to bolo. Som bol zdesený.
A teraz som si predstavil, takto kameňovali Pavla? Teraz si predstav, že ťa vedú na popravisko kameňovať. A Pavol namiesto toho, aby rozumieš, to sa modlil posledný, už moje telo, to vedú muky, smrti. A on si vyčítal, chlape, spamätaj sa, ty nemôžeš byť telesný. Čo sa, ty bojíš nejakého kameňovania? Ty, Boží muž? Takéto boje mal. Palicovali ho, 7-krát ho palicovali. Pozor, ale to nebolo také palicované, že akupresúra. To bolo na hranici života a smrti. Hej. Takže takéto telesné boje mal Pavol. Takéto telesné boje. A ešte raz. A on si robil vyčítky. Ja, ubohý človek, ja hlupý, normálne mám strach v sebe, že ma zase budú palicovať. Choď preč, strach. On si to vyčítal. Kto ma vytrhne z tohto tela smrti? Bohu vďaka skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Ak teda ja sám svojim rozumom slúžim Božiemu zákonu, ale telom zákonu hriechu. Takže v každom človeku je takáto disharmonia, takáto rozpoltenosť, že tvoj duch by chcel slúžiť Bohu, ale tvoje telo by chcelo slúžiť hriechu. A teraz je tam konflikt. V každom človeku je tento konflikt, tento vesmírny konflikt. Konflikt, ktorý je medzi Bohom a Satanom. Je to v každom tele? No je. Netvárme sa, že nie. To je realita ľudského života tu na tejto zemi. Pochopte to. A mal ju aj Pavol. A inde Pavol píše, že čo moje ubohé telo. A keď už ho rozčulovalo jeho telo, neviem ako, tak tam píše niekde, a ja fackujem svoje telo. Hej. Ani mne telo nebude... Ja vám poviem, v čom je... Ja vám poviem tajomstvo úspechu ľudského života. Chcete vedieť? Tvoje rozhodnutia, tvoje plány a tvoj život nesmie určovať tvoje telo. Od začiatku, ako som sa obrátil, ja som mal tú smolu, keď som sa obrátil, tak ja som nemusel poraziť napríklad alkoholizmus, lebo ja som nepil. Nemusel som poraziť nikotín, lebo som nefajčil. Čože? Ani to drogy to neboli ani vtedy, neexistovali. A teraz každý človek musí fackovať a krotiť a uzdiť svoje telo. A teraz čím som ja? Keď nepijem, nefajčím, samozrejme, ale sú ďalšie veci. Napríklad dostal som sa do takého obdobia, že som pil asi 4 alebo 5 káv denne. Čo je asi, niektorí ľudia to bežne robia, hej? Ale ja som cítil, že som závislý na kofeíne. Som zistil, že nebola káva. Prečo som taký nervózny? No nebola káva. No tak pozor. Pozor telo, ty mi nebudeš rozkazovať, či chcem piť kávu alebo nechcem. A prestal som piť kávu a pol roka som ju vôbec nepil. Teraz pijem, asi 2 kávy týždenne pijem. Nie preto, že by káva nebola zdravá. Všetky výskumy hovoria, že káva obsahuje veľa antioxidantov, že káva priaznivo pôsobí na srdce, na všetko. To je jedno, že je zdravá. Ale mne proste nebude káva rozkazovať, či ju budem piť, alebo nie. A to nie je len, to nie je káva, iba káva. Presne. Nie, sú ľudia, ktorí sú závislí na čokoláde. Sú takí ľudia. Ale tebe čokoláda nerozkazuje. Telo, musíš, no nemusíš.
To nejde o nejaký asketizmus. Tu ide o to, že proste moje telo nebude určovať môj život. Môj život bude určovať Ježiš. 8.12. Ten istý Rímanom. Neviem, prečo som si to poznačil, za chvíľu to zistím. Tak teda, bratia, sme dlžní, ale nie sami sebe, aby sme museli žiť podľa tela. Nemusíš žiť podľa tela. Povedz, ja nemusím žiť podľa tela. Zomriete, ale ak duchom umrtvujete skutky tela, budete žiť. Halelúja. Duchom ty dokážeš umrtvovať skutky tela. Prečo? Pretože tvoj duch má oveľa väčšiu silu ako tvoje blbé telo. A teraz ešte stále sme nezačali o tom pôste. Nebojte sa, to súvisí. Pretože na začiatku sme čítali čo? Prinášajte svoje tela ako? A teraz zistíme, čo to znamená. Rímanom, ešte jeden verš, Rímanom 13.14. Toto všetko sú verše Božieho muža Pavla. Kto z vás je presvedčený o tom, že Pavol bol významný človek, významný Boží muž, ktorý urobil veľa vecí pre Božie kráľovstvo? Kračajme slušne, ako nie v obžerstve, v opilstve, nie v smilstve, v bezúznosti, nie v hádkach a závisti. Halelúja. Toto všetko sú prejavy tela. My už dávno s manželkou nepraktizujeme na Vianoce obžerstvo. Dávno. Normálne si dáme normálnu večeru. Zapijem 2 litre vína a idem spať. Nie. Amen. A teraz ešte dôležitý verš. Ak vám nevadí, tak budem čítať veľa veršov. Hej? Nech Božie slovo hovorí za mňa. Dneska nekážem ja, dneska kážem Božie slovo. 1. Korinťanom 15.50. Aj prvý list Korinťanom kto napísal? Pavol. Všetko súvisí s témou. Hneď zistíte. Na toto vyhlasujem, bratia, že telo a krv nemôžu zdediť Božie kráľovstvo. Ani porušiteľnosť nezdedí neporušiteľnosť. Toto je veľmi dôležitý verš. Čo to znamená zdediť Božie kráľovstvo? To neznamená to, že či pôjdeš do neba, alebo nepôjdeš do neba. Čo je Božie kráľovstvo? Kedy si som to vyučoval? Kto si to ešte pamätá? Čo je to kráľovstvo? Moc, vláda a autorita. Král v hociakej zemi, keď je král, keď kráľuje, čo má? Má moc, autoritu, vládu. Keď je napísané, že telo nezdedí Božie kráľovstvo, to znamená, že tvoje nezdedí moc, autoritu a vládu na tejto zemi. Budeš obyčajným otrokom, budeš obyčajným poslušným psom svojho tela a nebudeš ani vládnuť, ani mať autoritu, ani nad sebou, ani nad inými oblastiami svojho života, svojej rodiny. Chceš žiť tak? Je to smutné, že veľa kresťanov žije tak. Veľa kresťanov majú k dispozícii tú obrovskú vládu a moc, silu Božieho kráľovstva a oni žijú ako poslušné psy. Oni takto poslúchajú démonikov. Minule som počul jednu kázeň a teraz neviem od koho. Od Kenneta Moora. A ten hovorí, že Kenneth Hagin
kedysi mal videnie, alebo videl démona na ľudskom tele. Hej? Viete, že Kenneth Hagin bol jeden z najvýznamnejších božích mužov, ktorý žil na tejto zemi. On je vlastne takým spoluzakladateľom tejto letnično-charizmatickej teológie a tohto víťazstva týchto vecí, v ktorom my žijeme. A Kenneth Hagin bol človek, ktorý mal veľmi často sa rozprával s Ježišom, veľmi často mal, nie často, ale občas mal aj zjavenie Pána Ježiša Krista. Viete, jeho vplyv na kresťanstvo je obrovský. A raz sa modlil za nejakého človeka, ktorý mal démona, a proste nemal vieru toho človeka nejako oslobodiť, alebo čo, neviem, ako to už bolo. A tak Svätý Duch mu videl toho démona. A Kenneth Hagin bol hotový. Pretože ten démon, to bola taká malá opička, ktorá nejako takto sedela tomu človeku na pleci a celá sa triasla, lebo je napísané, že démoni sa trasú. Celá sa triasla pred menom Ježiš a teraz Kenneth Hagin povedal, v mene Ježiš, démon, odíď preč. Ona musela zoskočiť z toho na zem a začala ten démon, ako taká malá opička, začala tam dariekať a triasť sa pred menom Ježiš. Takú máme autoritu nad démonmi. A my sme ovplyvnení tým blbým Hollywoodom a s tými také príšery mocné, ktoré ťa skrotia, rozbijú. My sme ovplyvnení hororovými filmami a v našej hlave nasiaknuté, že démoni to sú obrovské bytosti, ako taký dinosaurus a on ťa zožere. Nie, to sú také úbohé myši, ktoré sa trasú a musia odísť pred menom Ježiš. Odkedy mal toto videnie Kenneth Hagin, tak takto vyháňal démonov, takto. My máme takú mylnú predstavu, akú moc má satana démoni. No nemajú. Lebo boli všetci ozbrojení. Boli všetci porazení. Kde? Na kríži Pána Ježiša Krista. To nie je trúfalosť, čo hovoríme. To je viera. Galatianom 50. Budeme veľa čítať Božie slovo. Pretože Božie slovo oslobodzuje. Božie slovo dáva vieru. Ja nehovorím to, čo si ja myslím. Ja všetko hovorím to, čo hovorí Božie slovo. Ja vám dôverujem v Pánovi, že nebudete inak zmýšľať. Ten však, čo robí zmetok medzi vami, musí znášať trest, nech je to ktokoľvek. 50. Ja vám dôverujem. Takže potom tam je, žite podľa ducha a nenaplňajte žiadosti tela. Takže, bratia, sestry, vieme, teoreticky trošku máme pripravenú pôdu, aby sme vedeli, čo teda treba robiť. Zaujíma vás, Denis, zaujíma ťa, čo treba robiť? Galatianom 5, ešte jeden verš, Galatianom 5, 24. Je dôležité, aby ste dnes odišli z tohto miesta ako posilnení, povzbudení ľudia, ktorí budú víťaziť. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali, čo urobili? Ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, podľa ducha aj konajme. Nie sú to úžasné verše? Nenadchýňajú vás tie verše? Mňa, hej. Od dnes už nebudeš mať, dokážem to, nedokážem, neviem, moje telo to nezvládne. Čo tvoje telo nezvládne? Tvoje telo, keď je pod mocou ducha, tak takto vyženieš hociakého démona.
Efežanom 2:3. Tak ľahko sa mi včera pripravovala táto kázeň. Verše za verše prichádzali same. Pretože Boh chce, aby sme poznali tieto pravdy. Amen. Same, doslova same. Ešte v živote sa mi tak ľahko kázeň nepripravovala. Medzi nimi sme aj my všetci, ktorí konali podľa žiadosti svojho tela, keď sme žili podľa záľub tela a mysle a boli sme v podriadenosti deťmi hnevu. Tak aj ostatní. Hej. Takže každý človek, ktorý je neznovuzrodený, žije podľa žiadosti tela. Každý. Keď nie je niekto znovuzrodený, žije podľa žiadosti tela. Lebo Pavol hovorí, aj ja som žil podľa žiadosti tela. Čo robil Pavol? Pavol, keď zistil, že existuje nejaká sekta, ktorí veria v Ježiša, tak čo robil? Tak ich prenasledoval, aby ich zabil. Náboženstva sú motivované čím? Odkiaľ je nenávisť? To je záležitosť tela. Duše. Amen. Takže, prečo, moja ďalšia otázka, ktorú som si dal včera, prečo žijeme podľa tela? 1. Jána 2.16. Prvý list Jána 2.16. Zatiaľ ste v obraze. Veď nič toho, čo je vo svete, žiadosť tela, žiadosť očí, vystatovanie sa blahobytom nie je z Otca, ale zo sveta. A svet sa pominie a tak ďalej. Žiadosť tela, žiadosť očí. Čím sme masírovaní už koncom augusta, že Vánoce sú tady. Čím sme masírovaní? Žiadosť tela, žiadosť očí. Žiadosť, to bude zase bašta. To bude napečieme, kapre. To bude, popolušku si pustíme. Žiadosť tela, žiadosť očí. Týmto ťa masíruje svet. Je to tak, alebo nie? Samozrejme, že je to tak. Ale tu prichádza apoštol Pavol, ktorý nám v Rímanoch 12 hovorí, nepripodobňujte sa. Čo máme robiť? No nepripodobňovať sa. A teraz. Teraz začína veľmi vážna a dôležitá teológia. Daniel, 1. kapitola, 8 až 12. Prorok Daniel. Nech mi Pán pomáha. Daniel si zaumienil. Kto z vás vie, že existuje jeden Boží muž, ktorý sa volal Daniel? A kto z vás vie, kde bol Daniel? V Babylone. A čo tam robí? Bol v zajatí, bol odvlečený do zajatia. A ako sa mal v tom Babylone? No bol vybraný, mal vysoké IQ, robili mu tam test IQ, povedali, toto je šikovný chlap, toho budeme potrebovať, ekonomika potrebuje takýchto ministrov financií. Tak ho dali do kráľovského paláca, a to si vy neviete predstaviť, čo tam v tom kráľovskom paláci, čo tam bolo k dispozícii. To si neviete predstaviť. Prepeličie jazyky a takéto to asi bolo normálne jedlo na 10, hej? Vy sa smejete, ale je to tak. Ale, Daniel si povedal, to vianočné stoly, ktoré máte vy, to je šuvix, čo tam bolo každý deň. Daniel si zaumiel, že sa nepoškvrní, čo urobí? Nepoškvrní sa kráľovskou stravou ani vínom, ktoré pijaval kráľ. Nepoškvrní sa.
Čo na tom by sa tak poškvrnil? Chápeš? On povedal, nie. Tento váš systém, bezbožný, toto vaše obžerstvo, odmietam. Ja sa s tým odmietam poškvrňovať. A teraz. Veľkú otázku mám pre vás. Dôležitú. Ak sa človek poškvrňuje, ako sme čítali v Rímanoch 12. kapitoli, ak sa človek poškvrňuje svetom, ja sa vás teraz opýtam, čo treba robiť, aby si sa poškvrňoval svetom? Aby sa tvoj život, tvoja duša, aby sa poškvrňovala. Čo treba robiť? Super. Svätý Duch ti to zjavil. Nič. Ako sa budeš poškvrňovať svetom, poškvrňovať si telo? Jednoducho, nebudeš robiť nič. Nič. Sám sa budeš poškvrňovať. Nemusíš nič robiť a budeš sa poškvrňovať. Prečo? Pretože tento svet po páde do hriechu sa dostal do jedného stavu, ktorý definuje aj fyzika, volá sa to, že druhý zákon termodynamiky. Kto vie, aký je druhý zákon termodynamiky? Nebudem vám ocitovať od slova, ale poviem vám princíp, ktorý hovorí, že tento svet prirodzene speje do chaosu, rozpadu a ničenia. To znamená, kúp si plot, urob si plot okolo chalupy. 10 rokov ho nenatieraj, nestaraj sa o neho. Čo sa s ním stane? No zhrdzavie. Kúp si auto. Či chceš alebo nechceš, po 15-20 rokoch zistíš, že je už také dohegrované, také pokazané, že ho hodíš do šrotu. Je to tak? Takže, tento stav nestvoril Boh. Tento stav nastal po páde do hriechu. Takže na tomto svete, prirodzene, všetko, čo je, tak sa kazí, však zvukári. Nemusíš nič urobiť, jednoducho sa to kazí. Všetko, čo je, sa rozpadá a ničí. Nechaj chalupu len tak 10 rokov neobývanú. Nekur v nej, nestaraj sa o ňu. Čo sa s ňou stane? No rozpadne sa ti. Je to tak alebo nie? Jednoducho. Aj človek, keď sa chceš nechať poškvrniť svetom, keď sa chceš nechať zničiť tento svetom, urob jednu vec, že nič. Neurobiš nič. Nepracuješ na sebe, nechodíš do roboty, nestaráš sa o svoje zdravie. To je entrópia, ktorá funguje. Prirodzene. Každý človek, to nie je, že niektorí áno, niektorí nie. Každý človek prirodzene je pod týmto procesom entrópie, rozpadu, ničenia. Celý svet je pod tým. Je to tak alebo nie? Prečo je napísané, že skôr či neskôr tento svet zanikne? Prečo? Lebo je hmotný. Nemá šancu tento svet. A poviem ti veľmi veselú správu, ani ty nemáš šancu, lebo si hmotný. Či chceš, či nechceš, raz sa rozpadne tvoje telo. Si prekvapený z toho? Nemal by si byť. Halelúja. Samozrejme, keď si znovu zrodený, tak v nebi dostaneš nové telo, hmotné. Ale to je ťažká teológia, ktorú niekedy inokedy, hej? Takže. A teraz sa opýtam. Otázka číslo 2. Čo tvoj duch? Čo musíš robiť,
aby tvoj znovuzrodený duch bol slabý, neaktívny, bez viery, bez víťazstva. Čo musíš robiť? Nič. Ešte raz, čo musíš robiť? Nič. To je jednoduché. Nerob nič a zrazu zistíš, že si úplne mimo. Zrazu zistíš, že to, čomu si veril, už neveríš. Zrazu zistíš, že ani sa nemodlíš, tak to nemá zmysel. Zrazu zistíš, že nič sa pozitívne nedieje v tvojom živote, ani v tvojom rodine, v tvojej rodine. No nič. Nič. Čo? Počúvaj ma. Nemusíš systematicky pracovať na svojom zničení. Satan to zariadil tak, že stačí, keď nerobíš nič. A on ťa upokojuje. Nie, veď oddychni, nič nerob, nič, nechod na zhromaždenie, nemodli, nič nemusíš robiť, veď čo, veď ty, no, nič nerobíš. To je veľmi blbé heslo, hej? Nič nerobíš, nič nepokazuješ. Takže. Ste so mnou stále? Ale my chceme čo? Víťaziť. Chceme čo? Žiť. Chceme čo? Presadzovať Božie kráľovstvo. Chceme čo? Kvitnúť. Chceme čo? Aby sme získali čo najviac požehnaní od Pána. Na to sme povolaní na tento svet. My sme neboli povolaní na to, že nič. Celý život preseď v krčme s pivom, nadávaj na politikov a na fotbalistov. Ale nič nerob. Ale keď Boh stvoril človeka, tak povedal čo? Zaujmite celú zem. Vládnite, kráľujte, riaďte túto zem. Na to sme povolaní od Pána. Ste tu? Dá sa to? Dá sa to, ale vtedy. Kedy, Denis? Keď nerobím nič. No nie. Čo treba urobiť? 2. Kroník 7:14. Teraz ide tie dôležité kľúčové veci. Či sa vôbec tomu postu dneska dostane? Vzali si 2 bojové vozy s koňmi a kráľ ich vyslal smerom k sírskému táboru s príkazom: vydajte sa na prieskum. Nie kráľov, kroník, sorry. Však viem, čo som si včera napísal. Kroník, ja som čítal z kráľov. Sorry. Zase Satan chce ma pomýliť. Takže. A môj ľud po mne pomenovaný. Viete, že ste Boží ľud? Týkajú sa vás tieto verše? No samozrejme. Sa pokorí a bude sa ku mne utiekať, odvráti sa od svojich zlých ciest, vypočujem ho z nebies, odpustím mu hriechy a jeho zem uzdravím. Halelúja. Takže, je veľmi dôležité. A na ďalších veršoch, napríklad Žalm 25:9. Všade, ja som si tých veršov vypísal veľa, ale nebudem ich všetky čítať. Žalm, ešte aj tento si môžeme, teda Žalm 25:9. Tomáš, máš? OK. Veď svoj spor s blížnym, ale neprezerať tajomstva iného. To mám zlé. 9. Aha. Vedie pokorných podľa práva, učí pokorných svoje cesty. Takže, ďalšie verše by sme mohli čítať. Napríklad, Príslovia 3:34. Pokorným dáva milosť. Izaiáš 53 je o čom? O Ježišovi.
To napríklad si môžeme prečítať. Mučili jeho telo a on sa ponížil alebo pokoril. Ešte raz, mučili jeho telo, on sa ponížil, pokoril. Takže na veľa miestach Biblie, dokonca aj Daniela si ale možno aj nájdeme a prečítame, na veľa miestach Biblie je jeden veľmi dôležitý verš. Boh pokorných vyzdvihne, počuje. Boh potrebuje ľudí, ktorí sa pokoria pred ním. Boh má rád ľudí pokorných. Daniel 9.23. Máš to? Daniel 9.23. Nechce sa mi to hľadať. Daniel 9.23. Keď si sa začal modliť, vyšlo slovo a ja som prišiel, aby som ti oznámil, lebo si vzácný Bohu, pochop to slovo a rozumej videniu. Ale ešte som chcel predtým, tam je napísané, že Daniel bol pokorný človek. Ale tu sa píše, že Daniel bol vzácny Bohu. Chceš, aby sa Boh pozrel na teba a povedal, ty si vzácny človek. Neviem si predstaviť väčšie vyznamenanie, ako keď Boh o tebe vyhlási, že si vzácny človek. A posledný z týchto série veršov si nájdete Nový zákon, 1. Petra 5.6. Prvý list Petra, nezývaj. Smerujeme k pointe, nebojte sa. Podobne vy mladší, buďte poddaní starším a všetci sa zaujete do pokory, lebo jedni voči druhým. Boh sa pyšným odporuje, ale pokorným dáva milosť. Pokorte sa teda pod mocnú ruku Božiu. Amen. Aleluja. Takže, bratia, sestry, chceš víťaziť? Chceš byť človek, ktorý premáha satana? Chceš byť človek, ktorému sa darí život? Chceš byť človek, ktorý je šťastný, víťazný a požehnaný? Máš na to jeden veľmi dôležitý verš, 100 dôležitých veršov, ktoré hovoria, že sa musíš pokoriť pred Bohom, že musíš byť pokorný, že sa musíš byť podriadený Bohu. A teraz, čo sa musí pokoriť? Čo musí byť podriadené? O čom tu Boh hovorí? O čom? O pokore. Musíš pokoriť svoje telo. Tak ako Ježiš, keď išiel na kríž. Čo si myslíte? Že Ježiš musel ísť na kríž? Myslíte, že to bolo len tak, že Ježiš najskôr ho bičovali, ale hnusne ho bičovali a potom mu bili tie klince do tých rúk. A čo si myslíte, že nemohol povedať, ale chlapci, dosť, to stačí? No mohol. Ale on sa pokoril. Ako sa pokoril? Proste povedal, vydržím tú bolesť. Moje telo, ty mi nebudeš ho rozkazovať, či ja spasím tú Margaretu, toho Mira, alebo nie. Moja bolesť, moje telo, Ježiš povedal, moje telo, ty mi nebudeš rozkazovať, ty mi nebudeš určovať, či pôjdem na kríž, alebo nepôjdem na kríž. Lebo pokorní čo musia urobiť? Ukrižovať svoje telo. A toto je doba, keď všetci sú zhýčkaní komfortom, ale mne sa nechce a mňa to bolí a mňa to neviem a nedá sa mi a nemôžem, lebo sú čo? Nie sú pokorní, nevedia sa pokoriť pred Bohom, nevedia povedať svojmu telu, ale ty buď ticho. Teraz je tu dôležitejšia vec, ako ty, čo ťa bolí alebo nebolí, či sa ti chce alebo nechce. Toto je pokora, že človek vie pokoriť svoje telo. Amen. A teraz, bratia, sestry, vyvrcholenie dnešnej kázne. Aký je najúčinnejší nástroj na pokorenie tvojho tela
na pozdvihnutie tvojho ducha. Pretože v každom človeku je taká dvojramenná páka. Na jednej strane je telo, na druhej strane je duch. A teraz je dôležité, čo má dominanciu v tvojom živote. Alebo je to telo, ktoré je na vrchole a ja si budem žiť, užívať, smilniť, budem si piť, budem hýriť, alebo moje telo to chce, alebo je na vrchole tvoj duch, ktorý určuje a smeruje tvoj život do víťazstiev, požehnaní, radosti. Amen. Nemyslíte si, že keď budeš ja keď to počúvam ráno vo vlaku tých mladých ľudí, ako si ničia život. Oni jedné, kde je žúrka, tam bude žúrka, tam bude aj Marička, tam bude aj koks, a alkoholu a ženy, ale to bude super. Chlapče môj zlatý, ani nevieš, ako do záhuby už tento svoj život ženieš. Do záhuby, do prekliati už tento svoj život. Oni to nevedia, lebo ich to nikto neučí. Lebo im to nikto nehovorí, že majú pokorovať svoje tela. A teraz niekto povie, ale ja to neviem, ja to nedokážem. Dobre, a teraz Boh povedal, je tu jeden silný nástroj, ktorý urobí, že tvoj duch bude silný a tvoje telo bude slabé. Je tu jeden silný Boží nástroj, ktorý dokáže pokoriť tvoje telesné žiadosti. Je tu jeden silný Boží nástroj, ktorý urobí z teba človeka, o ktorom povie Boh, toto je vzácny človek. Toto je vzácny človek. Je tu jeden silný nástroj, ktorý ti umožní vojsť do Božieho kráľovstva. Do kráľovstva plného moci, sily a víťazstva v Ježišovi Kristovi. A tento Boží nástroj sa volá pôst. Daniel 10.2. Daniel. Viete o tom, že Daniel vybojoval obrovské víťazstvo? Ani si neviete predstaviť, aké. Daniel bol taký Boží muž, že Boh mu mohol zjaviť plán spasenia. Boh mu presne povedal, kedy príde Mesiáš, na deň presne mu povedal, kedy príde Mesiáš. Daniel bol taký Boží muž, že celý Babylón, nehovorím teraz o okrese Čaca, celý Babylón vyznal, sám Nabuchodonozor vyznal, Boh Daniela je Boh. Celý Babylón spoznal Boha Abrahama, Izaka, Jakoba skrze Daniela. Ale to neprišlo tak, že sedel v krčme. To nebolo tak, že nič nerobil. Čo robil? Daniel 10.2. A teraz vám ukážem Daniel, ako sa postil. Daniel, ale zle som si asi poznačil. Či hej? Daniel 10.2. Ale dobre, asi som si poznačil, len zase som minul. V tých dňoch som ja, Daniel, trúchlil, tam je taký zlý výraz, postil sa 3 týždne, netrúchlil, postil sa, hej. Je to síce trošku spojené s trúchlením, hej. Trúchlil sa prečo? Lebo boli v zajatí. Trošku zase vám vysvetlím. Daniel bol v zajatí. Nie je dobre byť v zajatí. A Daniel si prečítal z proroka Jeremiáša, že izraelský ľud bude v zajatí koľko? 70 týždňov. A teraz Daniel ráta. Však to už uplynulo. Však my už môžeme byť vyslobodení zo zajatia. Ale že to vyslobodenie zo zajatia sa neudeje samo.
Niekto sa musí za ňo modliť. Boh chce, aby všetci Čačania boli spasení, ale sa to neudeje samo. Niekto sa musí modliť a postiť za to. Je to Božia vôľa, aby všetci prijali Ježiša Krista? Je. Ale sa to neudeje samo. Je Božia vôľa, aby tvoj manžel, tvoja manželka prijali Ježiša Krista a bol spasený? Je. Ale sa to neudeje samo. Daniel si to prečítal, však už je čas. 70 týždňov uplynulo. A aby sa to stalo, tak čo urobil? 3 týždne sa postil a modlil. 3 týždne. 3 týždne. A teraz dávajte pozor. On sa modlil a postil 3 týždne a po 3 týždňoch prišiel ku nemu anjel s odkazom z neba, že prišiel, že čau, tu som, lebo som, nájdeme sa, Daniel 10.11. Takže 3 týždne sa modlil a postil, hej, 10.11. A povedal im, Daniel, vzjavil sa mu, prišiel posol z neba, priamo z neba prišiel anjel ku nemu a povedal im, Daniel, vzácny muž, zase vzácny muž, venuj pozornosť slovám, ktoré ti hovorím. Postav sa na svoje miesto, pretože teraz som poslaný za tebou. Kým mi to hovoril, s chvením som sa postavil, potom mi povedal, neboj sa, Daniel, lebo od prvého dňa, od ktorého? Od prvého dňa, keď si sa rozhodol porozumieť a pokoriť sa pred svojim Bohom, tvoje slova boli vypočuté a ja som kvôli tomu prišiel. Knieža Perského kráľovstva však stálo proti mne 21 dní, ale Michael, jeden z najvyšších kniežat, mi prišiel na pomoc, zanechal som ho tam s kniežatmi Perského kráľovstva a prišiel som, aby som ťa poučil o tom, čo sa má stať tvojmu ľudu v budúcich dňoch, lebo to je videnie, ktoré sa vzťahuje na tieto dni. Takže teraz vám to plasticky a konkrétne vyslovím. Daniel si prečítal, už je 70 dní pase. Potrebujeme sa vrátiť do svojho domova, potrebujeme sa vrátiť do Jeruzalema a Boh to chce. Pretože Boh skrze Jeremiáša povedal, že po 70 dňoch tak sa postil a modlil sa, Pane, nech sa to stane. Pane, ja sa modlím za to, aby bol izraelský ľud vyslobodený. A od prvého dňa, teraz dávajte pozor, od prvého dňa, ako sa modlil, tak Boh pozrel, lebo sa postil, Boh pozrel na Daniela a hovorí, hneď poplach v nebi, alarm, hej, poplach, všetci, hej, ty, anjel, poď sem, okamžite pôjdeš a zanesieš odpoveď Danielovi na zem. A ten anjel povedal, OK, zobral odpoveď, išiel, ale prišiel do podnebeskej oblasti a tam ho zdržoval Satan. Pretože, vysvetlím vám to, je nebo. Potom je ponebeská oblasť a potom je pozemská oblasť. V nebi je absolútna vláda a moc koho? Boha. V podnebeskej oblasti je kto? Tam vládne sa kniežatstvo a mocnosti v podnebeských oblastiach. Sa to píše napríklad ve Efežanom a ďalších. Hej? Takže je nejaká podnebeská oblasť, cez ktorú sa ide z neba na zem alebo zo zeme do neba. Podnebeská oblasť. Je to oblasť, ktorá nie je úplne pod kontrolou Boha, ale Satan tam má svoju vládu, svoju moc. To sú tam a tie svoje kniežatstva, mocnosti a pánstva v podnebeských oblastiach, ktoré sa strašne snažia zabrzdiť Boží vplyv na túto zem. A teraz ten anjel išiel z toho neba cez tú podnebeskú oblasť a Satan mu zabránil so svojimi kniežatmi. Tak čo urobil ten anjel? Zavolal do neba mobilom, Pane, Satan mi bráni, aby som prešiel na zem ku Danielovi.
Už 21 dní ma to zdržuje. A Boh povedal, no tak toto nie. Michal, poď sem. Viete, kto je Michal? To je veľmi dôležitý anjel v Božom kráľovstve. Má na starosti vojsko, armáda, všetko možné. A teraz, Michal, poď sem. Okamžite choď a budeš pomáhať tomu anjelovi, ktorý ide s odkazom ku Danielovi. A pomôžeš mu. Michal prišiel so svojím vojskom, spacifikoval satana a anjel mohol prísť na túto zem, priniesť odkaz. Celé nebo bolo v pohybe, pretože jeden človek sa pôstil. Ste tu? Celé nebo, všade všetko lietalo, pretože Boh dával inštrukcie, ty pôjdeš tam, Michal, zmobilizuj armádu, choď, pretože jeden človek sa pôstil. Rozumiete tomu? Je jedna zbraň proti satanovi, ktorá je taká mocná. Je jedna zbraň, ktorú môžeš použiť. To je zbraň hromadného ničenia proti satanovi. A to je pôst. To je pôst. Bratia, sestry, je veľmi, veľmi dôležité, aby sme to pochopili. Prečo je tá taká dôležitá zbraň? Pretože keď sa pôstiš, ty pokoruješ svoje telo. Keď ty nedáš nahltať svojmu telu, tak tvoje telo začne píšťať a vykrikovať, ty ma chceš zabiť, však ja zomrem hladom, daj mi okamžite jesť, lebo budem zlé. Telo sa cíti ohrozené na živote. A to je ten boj. A ty povieš, nie telo, ty mi nebudeš určovať. Ja ti poviem, kedy dostaneš nahltať. Ja ti poviem, kedy ty ma budeš poslúchať telo. A ja som povedal, že sa budeš pôstiť. Budeš bez jedenia. A budeš. A navyše sa budeš modliť. A basta, bez diskusie. No nie je to tak úplne vždy také jednoduché. Je tam tá diskusia, všetci to zažívame, tú diskusiu, ale chápeš? Ale počúvaj ma. Ale práve vtedy, keď sa ty pôstiš a ohrozuješ telo, skúste to pochopiť, bratia a sestry. Že ty dokonca pokoruješ svoje telo, škrtíš svoje telo a vtedy Boh vidí, tento človek to myslí vážne. Tento človek to myslí vážne. Tento človek to je vzácny človek. On to nehovorí do vetra. On nepríde na modlitby a Otče náš, ktorý si na nebesiach, poďme sa modliť. Aj, zdravá Mária. Nie. Tento človek tieto modlitby myslí vážne celým svojim srdcom, celým svojim telom. Však on aj nehlce kvôli tomu. Vtedy Boh vidí, on to myslí vážne, tomu musíme pomôcť. Poď sem, aniel, poď sem. Miro sa modlí, okamžite choď mu dať odpoveď. Čo je to dať odpoveď? Vyriešenie tvojho problému. Aniel, poď sem, pozri sa, henten sa modlí. Pozri sa, Martina sa postí, pozri sa, okamžite choď a pomôže. To Ježiš povedal, keď nemohli uzdraviť toho epileptického chlapca. Pamätáte si to? Ježiš povedal. Teraz apoštoli, a my sme ho vyháňali a nemohli sme. Prečo? Lebo chlapci moji zlatí, títo démoni sa musia vyháňať modlitbom a pôstom. Na toto musíte použiť iné zbrane, chlapci. Na to musíte používať iné zbrane. Nebeské zbrane. Rozumiete, aký pôst je dôležitý? Ty môžeš
prebojovať, vybojovať, zlomiť hociakú moc, zbúrať hociaký múr Jericha modlitbou a pôstom. Koľko mám ešte čas? Ešte mám dosť. Ale aj pôst musí mať svoje pravidlá, aj pôst musí mať svoje základné princípy, ktoré sa musia dodržiavať. A teraz si prečítame aké. Teda Izaiáš 58.6. Izaiáš 58.6. Zatiaľ ste všetko pochopili? Potrebuješ pracovať na svojom tele a na svojom duchu. Keď nič nebudeš robiť, zakrnieš duchovne aj telesne. Potrebuješ pracovať aj na svojom tele? No potrebuješ. Ja nie som za to, aby si žil. Trošku disciplíny potrebuješ do toho jedenia? No potrebuješ. Nehltaj klobasy ráno, na obed, večer, lebo klobasy nie sú veľmi zdravé. Trošku horčice si daj. (58.6) Toto je pôst, ktorý sa páči Pánovi. Chcete vedieť, aký pôst sa páči Pánovi? Kto je na to zvedavý? A teraz si prečítame. Aký to je teda ten pôst, ktorý sa páči Pánovi? Uvoľňovať nespravodlivo nasadené púta. Takže dobrý pôst, čo robí? Uvoľňuje nespravodlivo nasadené púta, rozlámať jarmo otroctva, prepustiť utlačených na slobodu, rozbiť každé jarmo, lámať svoj chlieb hľadujúcemu, zaviesť do domu biedných tulákov. Preto keď uvidíš náho, zahodej ho pred svojim príbuzným, sa neskrývaj, vtedy zažiari tvoje svetlo ako zora a tvoja rana sa rýchlo zacelí. Pre tebou pôjde tvoja spravodlivosť a za tebou Hospodinová sláva. Vtedy budeš volať a Hospodin ti odpovie. Budeš volať na pomoc a on ti povie, tu som. Chceš, aby ti povedal Hospodin, tu som? Teraz, čo máš robiť? Ak odstrániš zo svojho stredu jarmo, ukazovanie prstom a zlomyselné reči, ak sa ku hladnému štedro zachováš, ubitú dušu nasítiš, potom vyjde v tme tvoje svetlo. Tvoja temnota bude ako poludnie, Hospodin ťa bude neprestajne sprevádzať, tvoju dušu nasíti na vyprahlých miestach, spevní ti kosti, budeš ako zavlažovaná záhrada, vodný prameň, ktorého vody ťa nesklamú. A vybudujú sa tvoje dávne rumoviská, bude sa stavať na základoch dávnych pokolení, budú ťa volať opravar trhlín a obnoviteľ ulic na obývanie, ako v deň sobotného odpočinku. Môj svätý deň, odvrátiš nohy od konania toho, čo sa ti páči, ak deň sobotného odpočinku budeš volať rozkošou, ak Hospodin svätý deň bude tvojou slávou. A budeš ho sláviť tak, že sa nevydáš na svoje cesty, nebudeš robiť to, čo sa ti páči, viesť plané reči, nájdeš rozkoš Hospodinovi, umožní ti vznášať sa nad výšinami zeme a nasíti ťa dedičstvom tvojho otca Jákoba, lebo ústa Hospodina prehovorili. Takže toto je princíp. Takže pôst nie je obyčajné hladovanie. Pozor. Ty môžeš, napríklad ja som sa pred svojim obrátením som mal jeden veľmi dlhý pôst, asi 12 dní, to som mal ako zo zdravotných dôvodov, hej? Ale to bolo hladovanie. Postil som sa, lebo som sa chcel zbaviť tej pliagy, ktorú som mal, migrény. A niekde som čítal, že je to zdravé, a tak som sa postil, 12 dní som nič nejedol a nebol som uzdravený. Ale ešte raz, pôst nie je hladovanie.
hlavným cieľom pôstu nie je schudnúť kila, ktoré si prijal cez Vianoce. To je telesný spôsob, ako sa postiť. Pôst nie je, že ako sa katolíci postia, že nemôžem mäso, tak si dám halušky a na to kilo brinze a potom ešte aj pol kila škvárkov. Udených, bravčových. Alebo sa nahlcem rybu, toľko rýb, že do prasknutia. No vôbec nechápu, chlapci vôbec nechápu, čo to vlastne pôst je. Takže aký je ten správny pôst? Lebo Izaiáš hovorí, toto je pôst, ktorý sa páči Bohu. Amen. Čo to znamená? Teraz si to preložíme. Toto je pôst, ktorý sa mi páči. Hovorí Boh. Nie ja. Boh hovorí, toto je pôst, ktorý sa mi páči. Čo? Takže aké sú tam tie hlavné princípy? Aké sú tie dôležité veci, ktoré treba dodržiavať? Za prvé. Viete, že sa tam píše, že tvoja rana sa zacelí, takže budeš uzdravený. Tvoje jarmo sa zlomí. Ak máš hociaké jarmo, budeš oslobodený. Od čoho? No od všetkého, čo ťa zväzuje. Či je to už pornografia, alebo alkoholizmus, alebo nikotín, alebo drogy, od všetkého môžeš byť oslobodený. Tvoje jarmo bude zlomené. Amen. Tvoje otroctvo bude zlomené. Ale musíš sa postiť tým správnym spôsobom. Hej? Tvoje telo zažiari, sa tam píše. Hej? Tvoj egoizmus bude potlačený, sebectvo, sebaklám. Toto je veľmi dôležité, že cez post sa zjaví. Ja napríklad považujem za hlavný benefit postu to, že ty skutočne počas postu sa dostaneš do takého stavu, že tvoje telo začne kričať, ale ty ma chceš zabiť. Okamžite mi daj jesť. A keď je tvoje telo v ohrození, vyplavujú sa skryté veci tvojej duše. Keď ty žiješ v pohodičke, hej, robotička, nejaký úradniček, úplatočky ti tam nosia, žiadne konflikty, prídeš domov, ženička navarí, televízor funguje, pivo v chladničke a ty ani nevieš, čo je v tebe, chlape. Ale potom príde nejaký konflikt. Príde nejaký útok, príde nejaká choroba a zrazu sa vidí, čo z teba vyplave. Príde nejaký problém, nejaký konflikt, hociaký, so susedom. Čerešňu ti zoťal. A zrazu zistíš, čo je v tebe. Ale pochop jednu vec. Ty sa nepoznáš. Ty nevieš sám, nevieš, čo je v tvojom srdci. Je to tak, alebo nie? Počúvajte ma, bol niekto z vás v ohrození života niekedy? Kto bol z vás v ohrození života? Tak bol si? Ozaj? Tak trošku vieš, o čom to je. Trošku si zistil, že o čom si. Pretože keď je človek v ohrození života, zrazu spadne celá maska, všetko, a zrazu zistíš, kto si. Zoberte si tie filmy, ktoré sú, niektoré tie, ja mám rád tie filmy vojnové, kde reálne je zobrazená psychológia tých ľudí, ktorí tam bojujú. Vieš, nemám rád tie partizánske sovietské filmy, ktorí sa tam hádžu pod tanky s granátami a tak. Ale sú filmy, ktoré reálne zobrazujú, ako sa správaš, keď si v strese, keď si v ohrození života. Zrazu zistíš, že aký si sebec. Zrazu zistíš, že za záchranu života si schopný urobiť hocičo. Zrazu zistíš, že aký si egoista. Sú také filmy, aj napríklad jeden starý slovenský film bol 7 obesených sa to volá, alebo čo? Keď Nemci zavreli tých 7 ľudí do tej pivnice a chceli ich všetkých, niektorých alebo niekoho chceli popraviť. Oni tam boli celú noc a celú noc proste čakali, kedy ich ráno popravia. A teraz tam bolo úplne reálne zobrazenie, ako sa prejaví každý. Rozumieš? A presne toto je pôst. Ty sa postíš a zrazu zistíš, aký si nevraživý, aký si neznesiteľný.
aký si egoistický, aký si sebecký, aký si podráždený. Zrazu zistíš, aký si. A to je dobré. To je dobré. Pretože zistíš, aha, tak toto som ja. Tak to musím zmeniť. Toto som ja. Ten egoistický sebec, ten chrapúň, ktorý v lyžičke vody by utopil druhého. Toto som ja. Zahambíš sa sám pred sebou. Tak toto musím zmeniť. Toto ja napríklad považujem za hlavný benefit. Počas pôstu sa vyplavia. Nečudujte sa, keď ste obidvaja manželia napríklad zobratí a obidvaja sa rozhodnete pôstiť, ale tak normálne, dlhšie. Nečudujte sa, že zaiskry niekedy. Nečudujte sa, že aj padne nejaké tvrdé slovo. Lebo už nevieš, zrazu ti všetko vadí. Telo je hladné, všetko ti vadí. Televízor je príliš silno, rozumieš čo? Práčka príliš nahlas perie a manželka príliš silno rozpráva a všetko ti vadí. Pretože si v pôste a vyplavuje sa. Už tam nie je tá náboženská maska. Dobrý deň, šalom, bratia. Nie. Náboženská maska padne, pretože tvoje telo cíti ohrozenie života. To je dobré. To, čo som sa naučil pred 40 rokmi, keď som bol na vojne. Keď boli krízové situácie, tam bolo veľa krízových, zrazu vidíš, kto čo je a zrazu vidíš, aký je ten človek. Jeden môj dobrý brat, ktorého som veľmi miloval a ktorý mi veľmi pomohol, Slavo Drlík, špičkový horolezec, ktorý lozil po tých najvyšších horách sveta. Keď som sa ho pýtal, počúvaj ma, Slavo, na akého šlaka si tam išiel? Lebo v 8000-ke tam každý krok môže byť tvoj posledný. V 8000-ke ti vypína mozog. Ty vypínaš, ty už máš dostatok kyslíka, si dávno za hranicou vyčerpanosti a ty proste funguješ na nejakej, čo ja viem, čom silou vôľa alebo čo. A ja sa opýtam, Slavo, na čo ti to je? Však aj ja som športovec a ja si zahrám fotbal, tenis, ja milujem šport. Ale na akého šlaka by som mal robiť taký šport, kde tam visíš na jednom prste, niekde v 8000-ach fučí, mrzne a už ideš spadnúť do priepasti. Na čo mi to je? Na čo? A Slavo mi povedal, a vtedy zistíš, kto si, čo si, a vtedy zistíš, čo je život a ako miluješ život. To mi povedal Slavo a ja som si to zapamätal. Amen. Ale to bola odbočka. Prepáčte. Takže, zažiari tvoje telo, tvoje svetlo. Telo kričí pomoc a ty zistíš, kto si. Dobre. 11. verš tam je. Boh bude s tebou, bratia, sestry. Toto, keď mi povie Božie slovo, Boh bude s tebou. Však ja nič iné nechcem, aby Boh bol so mnou. Keď bude Boh s tebou. Nie je možné, aby si prehral. Duša bude nasýtená, spokojnosť, depresie musia odísť. Nie, že môžu, musia. Spevnenie kosti, čo to je? Tvoja chrbtica sa spevní, tvoj charakter sa upevní. Budeš chlap, bude chlapom a žena bude ženou. A nie to, čo je teraz, tie hybridy. Boh vybuduje to, čo sa tam zbúral. Obnoví tvoju vieru. To všetko sa píše v tých veršoch. Vráti sa oheň do tvojho kresťanského života. Mám veľa priateľov, pastorov.
A minule som rozprával s jedným priateľom, pastorom a hovorí, ako sa máš? On hovorí, dal som si 3 dní post, lebo už som cítil, že vyhasínam. Vieš, keď tvoja láska ku Bohu, keď tvoja odovzdanosť Bohu, keď tvoje nadšenie pre Boha vyhasína. To je veľmi zlý stav. To je stav Laodicei vlážnych vyplujem zo svojich úst, hovorí Boh. A tento môj priateľ, vždy, keď cíti, že vyhasínam, vždy si dá 3-dňový post. Keď sa modlí, číta Božie slovo. Čítať Božie slovo v poste je veľmi dôležité. Vtedy dostaneš veľmi dôležité zjavenia. Opraví tvoje trhliny v duši. Trhliny. Inokedy si povieme, čo to je. Takže, čo netreba robiť cez poštu? Tam je veľa vecí. Napríklad, že netreba prevádzkovať svoje záľuby, svoje koníčky. Post, rozumieš? Idem sa postiť. Čo to znamená? Tak si kúpim Netflix a od rána do večera budem pozerať seriál aký? Čo napríklad? Krok za krokom, či čo? Čo pozeráte? Priznajte sa. Rozumieš? Na čo to je? Na čo je taký post? Keď si duchovne mimo od rána do večera pozeráš seriály. Ja sa postím. To nie je ten post. Tam to dokonca Božie slovo hovorí, že neprevádzkujte svoje... Nie, tam sa skôr myslí koníčky a záľuby. 18. verš, myslím, že to je. 18. verš. 18. Nie. 13. Prečo som si poznačil 18? A v ten deň sobotného činu odvrátiš svoje nohy od konania toho, čo sa ti páči. Hej, takže no keďže nemôžem hltať, tak budem celý deň čo? Štrikovať, pozerať televízor, pôjdem do kina a tak ďalej a tak ďalej. Potom sa tam píše, že konať svoje cesty podľa svojej duše. Takže tento fyzický pôst neprijímania potravy musí byť spojený aj s takou odovzdanosťou a pokorou Bohu. Rozumieš? Opakujem, nesmie to byť bohapustá hladovka. Hladovať, keď chceš hladovať, hladuj. Ale netvár sa, že sa postím. Rozumieš? Je niečo iné hladovať sa a niečo iné je postiť sa. Pôst má určitú formu. To znamená, ráno sa zobudíš a povieš, Pane, dnes chcem prežiť tento deň v poste. To znamená, že dnes sa budem viac modliť. Budem sa modliť za to, čo chcem, aby si, Pane, urobil v mojom živote. Ja chcem, aby sa môj manžel obrátil. Chcem, aby sa moja manželka obrátila. Chcem, aby môj syn bol uzdravený. Chcem, aby moja dcera si našla dobrého manžela. Pane, mám toto veľmi silno na srdci, preto sa dnes budem postiť, budem sa modliť, budem čítať Božie slovo, nebudem pozerať televízor, odovzdávam ti tento deň do tvojich rúk. Toto je deň tvoj, aby si ty, Pane, mohol konať v mojom živote. Toto je ten post, ktorý sa Bohu páči. Amen. Ďalej, čo je dôležité pri tomto poste? Je veľmi dobré, keď vieš, za čo sa postíš, prečo sa postíš. Keď vieš, keď tvoja túžba je taká silná, no, tvoja túžba je napríklad zbaviť sa nejakého zlozvyku. Pane, ale ja sa chcem toto musím odstrániť zo svojho života. A ja ti, Pane, dávam k dispozícii tento pôst, aby si ty pokoril moje telo a zbavil ma tejto hnusnej pliagy. Aké? Napríklad alkoholizmu alebo fajčenia. Rozumieš?
A vtedy Boh sa pozrie na teba a povie, fú, ten chlap to myslí vážne. Však ja ho musím zbaviť toho alkoholizmu. Chápeš? Nesmieš byť pasívny. Lebo keď sa nechceš zbaviť nejakej pliagy, čo treba robiť? Nič. To je jednoduché. Keď sa chceš zbaviť, čo musíš robiť? Pokorovať sa. Pokorných. Čo to znamená pokorovať telo? Napríklad veľa ľudí majú problém so silnou vôľou. Nevedia sa ovládať v jedení. Nevedia sa prinútiť napríklad ísť na prechádzku. Nemajú silnú vôľu. Vôľa je oblasť čo? Duše, teda je to oblasť tela. Neviem si predstaviť lepší nástroj, aby si posilnil svoju vôľu, aby si vybudoval svoju vôľu. Neviem si predstaviť lepší nástroj, ako je pôst. Ver tomu, že ty môžeš ovládať svoje chute obžerstva. Kľudne to môžeš ovládať. Kľudne. Kľudne. Môže pre teba postaviť niekto misu toho najlepšieho, čo máš rád. A ty, dobre, ty sa naješ, ale neobžereš. Ty si povieš dosť. Stačí ti telo. Telo tebe stačí. Ja som ti povedal, že ti stačí. Halelúja. Pôst je super zbraň. Ale pôst je aj super spôsob, ako urobiť z teba normálneho kresťana. Mocného Božieho muža, ktorý bude disponovať Božím kráľovstvom vo svojom živote. Budeš ovládať, budeš vládnuť. Chceš byť hlava rodiny? Chceš byť dobrá hlava rodiny? Chceš byť taká hlava rodiny, že povieš démonom, choďte preč, démoni katolicizmu, choďte preč, démoni hádky, démoni egoizmu, démoni choďte preč z tohto domu, lebo ja som tu hlava rodiny. Môžeš byť hlava rodiny. Ale najskôr sa s ňou musíš stať. Ako? Že sa budeš pokorovať pred Pánom. Pokorní dostávajú milosť a víťazstvo. Amen. Takže ešte rýchlo, ako prakticky to prebieha. Lebo niektorí vás zaujíma, niektorí ste sa možno ešte v živote nepostili. Alebo samozrejme, za prvé, nebojte sa, minule som, ako naschvál, na kanáli 1 som pozeral jeden dokument, kde francúzski vedci, lekári zistili, že pôst, 14-dňový pôst, dokáže vyliečiť napríklad hypertenziu, počiatočnú cukrovku. Ja som kedysi zakazoval tým, ktorí mali problémy s diabetes, ja som im zakazoval sa postiť. Hej? A v tom dokumente hovorí, že naopak. Že pôst dokáže uzdraviť aj z týchto civilizačných chorôb. Amen. Takže nebojte sa. Nenechajte sa oklamať telom, že a ty ma zabiješ. Lebo samozrejme, keď si otvoríš internet, tak na jednej strane sú tam obrovskí zastanci pôstu a potom obrovskí nepriatelia, ktorí tvrdia, že ale ty poškodíš svoj organizmus, no nepoškodíš. Ja poznám niekoľkých, nie veľa, ale niekoľkých bratov, ktorí pravidelne mávajú 40-dňové pôsty. 40-dňové. A darí sa im dobre. Nechcem ich menovať, asi sa to nepatrí. Ale ja im verím. On sa 40 dní zavrie na chatu, sú to pastori, môžu si to dovoliť.
Na 40 dní sa zavrie na chatu a tam sa postí, modlí, číta Bibliu. A nič im nie je. Môžete mi veriť. Väčšinou ich poznáte. Takže neboj sa toho, že si poškodíš organizmus. Dokonca aj svetskí lekári odporúčajú aspoň jeden deň v týždni si dať pôst zo zdravotného hľadiska. Ja osobne si myslím, že jeden deň je dosť málo. Hej? Moje skúsenosti s pôstami sú také, že tretí deň pôstu býva taký, že začneš byť trošku nervózny a všetko ti vonia a aj rozumieš, obyčajný chlieb, tak vonia. A tretí deň trošku býva také kríza. A moje skúsenosti sú také, že po 7. dni sa telo nejako s tým vyrovná, že tak nedostanem hltať, tak nedostanem. A po 7. dni už ustupujú také tie vlčí hlad a dokonca na tretí deň si zvyčajne taký malatný, že nevieš ani urobiť krok niekedy, že sa ti zdá, že nič nevládzaš. A to telo ťa chce vytrestať, nedáš mi jesť, tak nebudem fungovať. A ty ho musíš donútiť a budeš. Hej. Takže aké sú praktické aspekty pôstu? Samozrejme aj pôstom je dobré sa vyvíjať. To znamená, nezačni hneď 40 dňami, prosím ťa. Keď si sa nikdy nepôstil, daj si 24 hodín. Keď si mladý, zdravý a ešte si sa nikdy nepôstil, daj si 3 dní, neboj sa. 3 dní. Keď už máš nejaké skúsenosti s pôstom, kľudne si daj 7, 10. Nebudem vám predpisovať, koľko si každý má dať. Ty si to vykonzultuj so sebou a s Bohom. Amen. Pri pôste, ja veľmi odporúčam pri pôste veľa piť, ale prosím vás, nie kávu, ani čierny čaj. Pretože ťa bude boleť hlava. Takže píte veľa, najlepšie čistú vodu. Ja odporúčam, dávajte si do čistej vody trošku nejaké kvapky citrónovej šťavy. Pretože počas pôstu sa ti v organizme hromadí kyslosť. Prečo? Pretože tvoje telo spaľuje zásoby tuku, ktoré máš. Hej? A pri tom spaľovaní tých zásob tuku sa prekysluje organizmus. A na to, aby si neutralizoval tú kyslosť, je najlepšie piť citrónovú šťavu. Hej? Aj sa budeš lepšie cítiť. Hej? Takže v pôste nepíte, prosím vás, alkohol. Pivo je potravina, halo. Mlieko je potravina. Nebuďte takí farizejskí pôstiaci sa, ktorí si rozmixujú tie smuty, tam si namixuje a trošku aj nejaké hovedinky si tam rozmixujem. Však sa pôstím, však to je tekuté. Viete, naučte sa byť úprimní ku sebe. Neoklamovajte sa. Na čo to je dobre, keď sa oklameš sám seba? Na čo? Komu tým pomôžeš? Takže veľa piť. Zakazujem vám suché pôsty. To si ja nezoberiem na svedomie. Sú aj takí kresťania, ktorí sa postia aj od pitia, nepitia. Ja vám to zakazujem. To fakt musíš byť vedený od Bohom, aby si okrem nejedenia aj nepil. Ale to fakt ti musí povedať Boh. Nie, že si teraz myslíš, že idem suchý pôst. Zakazujem piť. Veľa piť,
čistú vodu. Môže byť minerálka? Môže. Dodáš telu potrebné niektoré minerály. Môžeš si tam nakvapkať citrón? Môžeš. Nic zle neurobíš. Hej? A posti sa hlavne s tým, že vieš ráno, na obed, večer. Vieš, prečo sa postíš. Vieš, čo chceš dosiahnuť postom. Vieš, čo požaduješ od neba, aby počas tohto postu sa stalo. Amen. A vtedy na teba Boh povie a povie ti, toto je vzácny človek, on sa postí. Toto nie je taký kresťan, len taký, že vieš, taký easy, taký na 20%. To je niekto, kto to myslí, so mnou vážne. On sa normálne aj postí. On to myslí vážne. No nepožehnám ho. Amen. Čo som ešte chcel povedať kvôli z tých praktických vecí? Poslednú vec. Kľúčový, dôležitý je koniec pôstu. Podľa všetkých odporúčaní Dereka Princa všetkých. Toľko, koľko si sa postil, toľko dní sa musíš vracať do prirodzenej stravy. Takže, keď skončíš pôst, tak nekup si hneď vepšo, knedlo, zelo, 4 pice a potom 10, ešte torty 2 a teraz som skončil pôst a teraz to dobehnem behom 1 hodiny. Môžeš skončiť v nemocnici, ale vážne. Takže ako sa končí pôst? Zješ si 1 banán. Počkáš 2 hodiny. Zješ druhý, potom si dáš deci čistého vývaru, slepačieho a proste pomaličky sa vrátiš do bežnej stravy. Nech ti návrat do bežnej stravy trvá niekoľko dní. Ani na druhý deň si ešte nedaj kilo čokolády. A všetko, čo si odkladal do chladničky, všetky tie syry, šomky, všetko si sa tam týždeň odkladal a teraz to s halcem behom 1 večera. Nie, že si uškodíš zdravotne, ale ty vynuluješ ten duchovný prínos toho pôstu. A to je ešte väčšia škoda. Lebo ten tvoj chtíč a tá tvoja pažravosť, ty uvoľníš jej puta a ona sa potom vyzúri behom 2 hodín. Ešte raz. Návrat do bežného života je veľmi dôležitý. Keď si sa 3 dní postil, 3 dní sa vracaj do normálnej stravy. To znamená, ideálne sú banány a hrušky, ktoré vedia absorbovať kyslosť z organizmu a vedia ti dodať aj nejaké kalórie a tak ďalej. Potom, samozrejme, po čase môžeš pečivo, no môžeš, ale nie s takou vrstvou masla a syrokrému. Začni suchým chlebíkom, nejakým sucharíkom, niečím ľahkým, ľahké jedlá. To som hovoril, vývarne. Bujon neviem, ale vývar je dobrý. Keď napríklad máš nadváhu, tak určite ten pôst ti spôsobí nejaký úbytok hmotnosti. Moje merania boli také, že za každý deň pôstu schudneš asi pol kila. A ty kilo? Až 10. Neprídeš ani. Nie, pol kila. To kilo je zradné, hej. Možno, že prvý deň, nestávaj sa na váhu, prosím vás. Nerobíme to kvôli tomu, aby sme pozerali každých 5 minút na váhu, ako chudneš, hej.
behom niekoľkých dní, organizmus je tak nastavený, že behom niekoľkých dní sa vrátiš do svojej pôvodnej váhy. Hej. Ale dôležité je, aby si sa nedostal do jojo efektu. To znamená, schudneš a potom behom týždňa pribereš to, čo si schudol a ešte ďalších 10 kg navyše. To nie je dobré. Toto sa stáva. Mne sa to stalo. Prečo vás predtým varujem? Pretože keď si pozriete tú fotku tam detskej, tak to som ja. Ten tučný chlap, to som ja. A prečo som bol tučný? Pretože som sa veľa postil. To je absolútny paradox. Ja som sa veľa postil, ale po poste, samozrejme, počase dával som si vždy pozor na... Raz sme sa raz návrat do postu, raz sme mali postnú chatu s pastormi, neviem kde, niekde pri Martine sme boli na chate 3 dní. A po poste Marian Červeník povedal, ideme a tam do tej reštaurácie, do tej motorkárskej Harley, hej. Tam tatarský biftek. Ja hovorím, ale chlapci, toto ja nebudem jesť. Surové mäso po poste, však to je samovražda. Surové vajce. Hej. Takže ja som strašne pribral, pretože som sa postil, ale potom sa ti organizmus zregeneruje, chutí ti jesť, si zdravší a potom to samozrejme dobehneš na váhe. Hej. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, možno, že sa ti stane, že ťa napríklad počas postu začnú boleť kĺby. To vôbec nevadí. Sa čistia, obnovujú sa nervové zakončenia v kĺboch. Regenerujú sa. Nevadí. Nevadí, keď ťa počas postu niečo bolí. To znamená, že sa tam vracia zdravie a život. Amen. Takže veľa by som vám vedel o tom hovoriť, ale už je strašne veľa hodín. Som vedel, že dneska to bude trošku dlhšie. Takže, Sarka tu je? Chcel by som sa ešte modliť za niektorých z vás.